Je tady další vydání pořadu webu Blesk.cz Kápně božskou, ve kterém se v přímém přenosu našich hostů můžete na cokoliv zeptat i vy. Na webu Blesku pod tímto vysíláním najdete otázkový formulář a na Facebooku se můžete ptát v komentářích pod naším vysíláním. Dnes na vaše otázky bude odpovídat Lela Vémolová. Ahoj, děkuji, že jsi přišla k nám do studia. Ahoj, děkuji velmi pěkně za pozvání a vítám divákov. Budem se těšit na vaše dotazy a otázky. Já jsem se díval na tvůj Instagram, velice úspěšný Instagram, podotýkám. Kde i ty sama v podobném principu pořadu odpovídáš svým fanouškům, kteří tě oslovují. Kolik ti tak chodí otázek? Neskutočné množstvo, já to nestíhám ani čítať. Nejhorší je to, že keby som mala viac času, keďže mám dvě děti, tak není to úplně tak, tak by som na to velmi ráda odpovedala, lebo ty otázky jsou naozaj zaujímavé. A je mi docela aj ľúto, že to nerobím častejšie, protože fakt ten čas, já na to naozaj pri tých deťoch ten čas nemám. Takže jedině to môžem robiť, keď som napríklad bez detí, že mám taký prostě chill, že som niekde akože sama a vtedy jedině sa to dá, lebo ako náhle mám deti, tých otázok mi chodí tak veľa, že prostě ja odpoviem na tri otázky, potom do toho niečo chce Lilinka, niečo roky, okolo domácnosti, a tak nedá sa to prostě, nedá sa to, bohužiaľ. Třídíš nějak ty otázky nebo odpovíš i na ty, které třeba nejsou úplně pozitivní? Protože ne všechny jsou vyznání určitě krásy a vyznání obdivu. Ano. Těch otázek chodí určitě celá řada. Uh-huh. Vybíráš si, na co odpovíš, nebo odpovídáš upřímně na všechno? Víš co, aj si vyberám, samozřejmě, lebo však je to můj Instagram, moja komunita, takže já jsem ta, která si určuje, hej, to, co chcem. Jistě. Ale určitě odpovedám aj na ty nie otázky, které jsou možno nie pre mňa príliš príjemné, ale odpovím, prečo nie, ako nemám ako sa začal ako hanbiť, takže... Jaké jsou třeba nejčastější typy otázek? Je to na Carlose, je to na tvůj vizuál, na co se lidi ptají nejčastěji? Tak, môj manžel, môj zvlad, deti, čo používam, akú kozmetiku, aké plastické operácie mám so sebou, ja neviem, čo rada jem, ako som vyzerala v minulosti. Proste tých otázok je nespočetné množstvo. A niekedy sa až divím, že také otázky mi niekedy prídu, že až nechápem. A je niečo, na co už si vyslovene háklivá? Vieš čo, keď sa ľudia pýtajú dookola ako tú istú ohranú muziku, ktorá ma nezaujíma, na nejakú minulosť, ktorá proste už pre mňa není nejaká podstatná, pretože ja som teraz tu a idem ďalej. Takže ako to už ma proste nebaví, už ma to unavuje, hej. Si fatalistka, bereš život tak, jak přichází? Ja berem život proste, že každý deň ďakujem Bohu za to, že mám svoju rodinu a som vďačná za to, že som zdravá a že máme kde bývať, máme čo jesť, že pracujem, robím svoju prácu, ktorá ma baví a vlastne som šťastná za ten život, ktorý mám proste tak ako, prečo nie, ja žijem pre prítomnosť a samozrejme teším sa na budúcnosť a všetko preto robím, aby tá budúcnosť bola lepšia. Na tvůj vzhled samozřejmě otázek chodí celá řada i k nám. Není se asi čemu divit. Samozřejmě na spoustu otázek ty už si odpovídala. Je to pro někoho známá věc, ale pro někoho evidentně ne. Ptá se tady paní, kolik úprav celkově máš za sebou? Jejha, už to nemám ani úplně napočítat, ale nerobím si srandu. Samozrejme, začínala som v mladom veku, mala som 18 rokov, nemala som prsia, bohužiaľ, takže prvá moja operácia boli prsia. Keďže nedá sa to úplne urobiť do neviem akých veľkých rozmerov prvýkrát, takže pokračovala som v tých prsiach v zväčšovaní. To bola taký boom, taká doba si myslím, vtedy tenkrát. No a potom samozrejme nos. Zuby som si chcela dať spraviť a tak, to je tak všetko. No. Ja si myslím, že tým, že som dlhé roky fotila profesionálne, tak to k tomu nejako tak patrilo, že tie glamour fotenia, že proste tie dievčatá, ktoré sa takýmto foteniam venujú, tak chcú byť upravené. Takže to bolo tak späté k tomu, že pre mňa to bolo prirodzené, hej, že to bolo normálne, že sa upravujem. Ono z dnešního pohledu to môže vypadať usměvně, že si jako mladičká dívka neměla žádná ňadra. Uh-huh. Já jsem někde četl, že se ti na škole kvůli tomu dokonce smáli. Měla jsi z toho někdy mindrák? Mála jsem z toho normálně traumu, tak ti povím na rovinu, protože my jsme se presťahovali zo Žiliny, teda do Bratislavy, teda já jsem Slovenka, hej.
A ja som vtedy išla do 7. triedy ako 13-ročná. A veru, tie dievčatá boli vyspelejšie o dosť, už nosili podprsenky a boli také vyzývavejšie, hej. Predsa len Žilina a Bratislava je veľký rozdiel. Bratislava je hlavné mesto ako tu Praha, hej. Tak proste tie deti sú iné, hej. A ja som ešte bola taká detská. Ja som sa ešte 13 ešte hrala proste s bábikami a barbinami. Ja som proste veľmi neskoro dospievala. Takže pre mňa to bol úplne iný svet. Zrazu nové prostredie pre mňa, noví spolužiaci a tak ďalej. A tým, že vlastne ja bohužiaľ tie prsia som nemala, tak dosť som za to doma plakávala mamine. Má mamina krásne prsia, hej, ona to mala vo vienku a ja so sestrou nič. A veľmi ma to trápilo, no, určite. A ja som si zaprisahala, že ja som milovala Pobrežnú hliadku a veľmi sa mi páčila herečka Pamela Anderson. Známe a ona bola obdaraná, myslím si, že sa páčila asi veľa ľuďom. A ja som si vtedy hovorila, že keď bude taká možnosť, a už samozrejme som bola ščítaná a tak ďalej, tak že raz si tie prsia dám spraviť. A žila som si tým snom, pretože naozaj chlapci sa mi smiali, že mám lentilky pod kobercom, aj dievčatá, hlavne tí chlapci, lebo proste tým, že tie spolužiačky boli obdarené, tak ja som tým veľmi trpela. No. Ono to je, ja si myslím, že veľa dievčat s tým prechádza, hlavne v puberte, že je to taká veľmi citlivá téma a bohužiaľ, no, ja som toto zažívala a teda nebolo mi to vôbec príjemné a vypchávala som si podprsenky, čo najviac vypchávkami a tak ďalej, aby aspoň niečo sa tam ukázalo a mala som z toho traumu, dá sa povedať. Ono, není to tak, ta doba není tak dávno, ale to byly poměrně finančně nákladné věci. Jestli si můžu zeptat, jestli ze závožní rodiny, nebo jsi na to třeba musela nějak na tu první operaci vydělat, že jsi třeba, chodila někam na brigády, nebo něco takového? Jak to tenkrát bylo? Mě to tenkrát bývalý přítel zaplatil. Bývalý přítel. Co říkají tvoji rodiče dnes po tolika letech, když se podívají, jak jsi vykvetla, řekněme? Jasné. Tak samozrejme, že moji rodičia ma ľúbia takú, aká som. Mm-hmm. Rozdiel od toho, hej, že som sa nejakým spôsobom a nejakým štýlom pomenila. Určite moja mamina mi vždycky teda hovorila, že nemám sa meniť, hej, že mám byť taká, aká som. Ale proste, keď chápala tie moje dôvody a to, že sa trápim a tie mindráky, tak ani jednej nám je to proste nedá. A proste chápala ma. Ja prvýkrát, keď som išla na tie prsia, tak teda mamina po operácii sa o mňa starala. A ja som bola strašne za to šťastná, vďačná, že mi to nevyčítala a že sa tešila so mnou. A týmto ju chcem strašne pekne pozdravovať a povedať, že ju neskutočne ľúbim. Takže proste, že proste ten človek má tú podporu od tej rodiny a to je proste najviac. Samozrejme, musím povedať, že keď som začala vymýšľať už tých iných rozmerov a tak, že to sa jej nepačilo, to mi vždycky ako na to povedala svoje, ale proste už som mala svoj vek, hej, 18 rokov, tak dá sa povedať, že človek si už môže robiť, čo chce, hej, už, že už je teda dospelý a proste bola som veľmi tvrdohlava a nedala som si poradiť, čo niekedy teraz odstupom veku, hej, keď sa na seba pozerám, mám 33, mám dve deti, tak veru, že asi som trošku mala počúvať, že niekedy nie veľa je dobré, alebo proste, asi by som to, keby sa teraz v tom veku naspäť, tak asi by som uberala. A je něco konkrétního, nějaký zákrok, který by si takhle vzala zpět? Určitě. Který to je? To nechcem nikomu prezradiť, to je zatiaľ tajomstvo. Ale určite mám nejaké zákroky, ktoré jednoducho lutujem, ale proste život je taký, život je proste takovej a človek sa musí popáliť, aby pochopil, že nie vždycky má to správne rozhodnutie. Preto je strašne dôležité, keď si niekto vyberá plastického chirurga, aby si naozaj zistil veškeré informácie o ňom, recenzie, aby naozaj radšej navštívil viac tých doktorov, aby sa nenechal ukecať jedným, aby nebol taký tvrdohlavý, aby si naozaj nechal od viacerých ľudí poradiť, lebo to je strašne dôležité. Lebo tí doktori ti tú operáciu môžu dopackať a to je veľká škoda. Tak a spálila? Ty jsi se někdy, že se třeba něco nepovedlo a muselo se opravovat? Ano, ano, ano. Spálila jsem se bohužel viackrát, čo mě docela mrzí, protože aj ty narkózy, hej, přece len prostě další operace, další narkózy, další bolesti a tak dále, další zotavování. Není to nič příjemné pro nikoho a jsem velmi jako z toho smutná na jedné straně, ale na druhé straně aspoň můžem to vysvetľovať tým ostatným dievčatám alebo ženám, že naozaj je veľmi dôležité si vybrať toho správneho chirurga a naozaj nech si nechajú poradiť aj viacerými a nech naozaj
sa pýtajú proste iných žien, dievčat, ktoré už prešli nejakými operáciami, nech im poradia a tak ďalej, nech nejdu do toho bezľavo, lebo je to fakt zbytočné potom ísť na nejakú reabilitáciu. Je to škoda. Jaká operácia bola nejbolestivější? Zuby. Zuby? Zuby. Zuby. Jsem četl, že to ještě stáhnu k té otázce, jestli jsi se někdy spálila, jestli se muselo něco předělávat. Ty jsi si nedávno nechala dělat i nos. Ano. A to proběhlo v Iránu, ano, jestli se nepletu. Právě proto, že jsi už neměla důvěru v ty lokální chirurgy? Nebo tam byl nějaký extrémně dobrý lékař v tom Iránu? Víš čo, já jsem nos mi už robili dvakrát. A za každým ten nos sa nejako pomenil, sa nejako začal kaziť, proste nejak to nebolo proste jednoducho v poriadku. A to je známka toho, že ten doktor, ten plastický chirurg to jednoducho dobre neurobil, hej. A už som si povedala, že už keď mám ísť tretíkrát, tak už naozaj, aby mi to niekto fakt urobil pekne, aby som znovu nemusela ísť a znovu to absolvovať. Ja som z toho unavená, predsa mám dve deti, už sa bojíme do tých narkozis a tak ďalej. Už tie proste operácie beriem zodpovednejšie, beriem to predsa iba inak. A preto som si povedala, že chcem ísť naozaj nejakému renovovanému doktorovi, ktorý proste tie nosy vie pekne urobiť, ktorý vie transplantovať proste tie chrupavky, hej, do toho nosa, naozaj sa do toho rozumie, ktorý to robí proste dennodenne niekoľko, ktorý to robí dlhé leta a na ktorého sú dobré recenzie. Tak preto som sa rozhodla pre ten Irán, pretože v Iráne tie ženy, tým, že sú zahalené, tak jedine, čím vedia zaujať, je tá tvár. Takže oni sú v tomto veľmi špecifické, že oni naozaj sa o tú tvár starajú a tam skoro každá má ten nos spravený. Dokonca to tá poisťovňa im aj nejakým spôsobom niečo prepláca, hej? Takže tam je to tak stavené, že tá žena v tvári má byť krásna. Takže tí doktori sú tam veľmi šikovní a dokážu proste z takého spackaného nosa urobiť taký krásny nos, že dovidenia. Mne môj doktor teda povedal, že taký nos ešte spackaný teda nevidel, keď som bola na operačnom sále, to až potom druhý deň mi hovoril. A 4 hodiny teda trvala tá operácia a som veľmi za to teda vďačná a šťastná, musím si teda zaklopať, že toto bolo moje najlepšie rozhodnutie v živote, že naozaj som absolvovala tú cestu do Iránu, pretože tí Iráncovia tie nosy vedia robiť. Tady s tou narkózou jsem někde zachytil otázku, jich docela hodně, takže teď asi rychle nenajdu jméno, ale právě se někdo ptal, jak vůbec snášíš narkózy, když už jsi jich v životě měla XY. Strašně zle. Musím povedat, že strašně zle, to je ta jediná věc, na kterou se netěším. Já už totiž před zákrokom jsem strašně vystresovaná a začínám plakat, to je nějako tak vo mne. A raz mi povedala jedna anesteziologička, že nech sa neopovážim plakať, alebo nech prestanem plakať, pretože že to není dobré pred tým zaspávaním, že som uplakaná, hej. Kvôli nejakým, teraz už to presne nepamätám, kvôli nejakým zdravotným dôvodom, že to není dobré. Tak som akože prestala. A znášam bohužiaľ tú narkózu zle, aj keď vždycky teda poviem, nech mi tam primiešajú koktejl, aby mi nebolo špatne od žalúdku. Ale bohužiaľ ja som veľmi precitlivená na to a vždy to zvládam. Minimálne týždeň mi je špatne. Takže si to vytrpím, no. Se omlouvám, že trošku nezdvořile občas tady koukám do notebooku, protože se koukám na otázky, které chodí a vybírám tady ty nejvhodnější. Máš někoho nějaký vzor vizuální, třeba podle koho jsi si v průběhu těch let, kdy jsi si vysněla, jak chceš vypadat, podle koho jsi postupovala? Tak ta Pamela Anderson byla můj vzor. To byla ta ňadrá, ale ten zbytek. Ten ňadrá, ona byla blondýna, tak celkovo se mi páčila jako žena. A potom, teraz si ma zaskočil. Akože mne sa veľa žien páči, to nemôžem povedať, akože každá má niečo iné, hej, čo sa mi na nej páči, ale nemôžem sa podobať, ani sa na žiadnu nechcem podobať, ani sa nepodobám, ja som proste lela, som svojská. Neviem to takto úplne špecifikovať, pretože na každej sa mi páči niečo iné. Na niektoré sa mi páči nos, na niektoré sánka, na niektoré postava, na niektoré vlasy. Rozumiem. Nemám úplne taký ten ideálny vzor, ale môj vzor teda prvý v živote od malička bola teda Pamela Anderson a za tým si stojím. Vidíme řadu hereček i ve světě. Teď naposledy jsem viděl fotografie Meg Ryan, která se po delší době objevila na veřejnosti, které to prostě v určitém věku, dá se říct, přeženou s těmi úpravami a přestanou si být podobné. Renée Zellweger, Melanie Griffith, těch men bychom asi dali dohromady celou řadu. Nemáš obavu tady z toho, nebo máš někde stopku, kdy víš, že si řekneš a teď už to nechám třeba jenom na udržování a
prírode? Určite na udržovanie a prírode. Nechcem ísť do nejakých extrémnych extrémov, pretože to už by som nebola ja, bolo by to už proste too much, takže určite nie. A musím teda povedať, že ja chápem, že teda sa upravujú tie herečky, hej, a tak, že každá žena chce byť krásna, ale asi je to príliš moc v niektorých prípadoch, takže ja by som sa bála už do niečoho takého ísť, aj keď povedzme si na rovinu, že vo svete tá plastická chirurgia je veľmi obľúbená, však žijeme v 21. storočí, takže je to už úplne bežné a normálne a tie ženy naozaj experimentujú, hej. A myslím si, že niektoré tie experimenty sú až príliš, takže určite by som do takéhoto niečoho nechcela. Ja som teraz strašne so sebou spokojná. Mám 33, ja som vyzerala do toho štádia, že som spokojná, už iba udržiavať a to, čo je pokazané, opraviť a som šťastný človek, už není o čom. Tady Marťa se ptá, jaká je teda aktuální velikost tvých ňader a jestli je to finální stav? Je to finální stav. Ja mám 1100, to je asi to, čo náš trh najviac ponúka, viac to nejde. Ak chcete ísť, ak chce žena mať väčšie implantáty, tak samozrejme dajú sa, ale to sú už také rozmery, že jednoducho to sa musí špeciálne vyrobiť. Tie implantáty sú extrémne drahé, fakt, bavíme sa 10 000 eur, hej, vyššie. A myslím si, že to už by bolo na mne moc. Ja už teraz si myslím, že je to na mňa moc, lebo som drobná, chudá a docela mám problém s oblečením a tak ďalej. A ja si myslím, že už tie veľké prsia, že už nie sú také trendy, ako boli kedysi, hej. Že už práve, že už tá doba zasa nejako mení a zás proste tie ženy si tie prsia dávajú zmenšovať a myslím si, že je to také prirodzenejšie, také krajšie. Keby sa ma niekto teraz opýtal, že poď, urobíme ti proste prsia, tak by som to odmietla. Určite nie, určite nie. Ty si sama řekla, že si štíhla, drobná, nemáš třeba problémy se zády, jak si některé ženy stěžují, které mají, které jsou obdazené? Určitě ano. Dlouhou dobu jsem nemala, ale tím, že už taky to stárnem, tak už to pociťujem. Takhle bych chtěla taky stárnout. A už to pociťujem, ale to je tím, že vlastně mám ty dvě malé děti a já stále prostě dvíhám a stále se nakláňám a stále jsem, celý deň som proste jednoducho v pohybe, takže tie kríže a ten chrbát mi dajú zabrať docela. Teď som niekde četl, že chceš nebo musíš přibrat 6 kilo. Áno. To je v jakém kontextu? Proč musíš přibrat 6 kilo? No to mi zo zdravotného hľadiska teda doporučil doktor. A teda to, zatiaľ mi to moc nejde, zatiaľ som pribrala len 2 kilo, lebo ja som tak nastavená, že teda nie je príliš veľa, ako viem sa nájsť, ale proste málo. A v tehotenstve som tak jedla, nie som naučená jesť proste veľa. A teraz doma a môj manžel sa teda pripravuje na obrovský zápas a on teraz práve že drží dietu, že mu varím iba proste mu pečem bielu rybu a iba špenát mu robím a tak ďalej, hej, že má dietu a teraz keď vidí, ako ja teraz jem, tak mne to je strašne líto. Máme to úplne naopak, ale je to pre mňa veľká výzva takto pribrať, lebo musím pribrať dokonca do necelého 4. júna. Že mám čo robiť. A jestli sa smím zeptat, kolik aktuálne vážiš teda? No, teraz som sa doma vážila, lebo to sledujem práve, že? A mám teraz nejakých 58-59, tak sa to prelí na ráno večer, takže ešte musím sa veľmi posnažiť, aby som pribrala. Lenže to je ten problém u mňa, že ja som non-stop v pohybe pri tých deťoch. Takže aj keď čokoľvek zjem, tak mne to veľmi rýchlo stráví a veľmi rýchlo všetko tá energia proste ide preč. Takže ja mám ten problém. Práve že rozmýšľam, že ako budem úplne že jesť, aby som fakt pribrala. No, z čeho sa skládá tvoj jídelníček? Žiješ na tý zdravý stravě, nebo si dokážeš dát uzeninu, nakládaný hermelín, pepřový koleno, takovýhle věci? Moje ráňajky spočívajú dlhé roky v tom, že naozaj jedávam kaše, si to tam naranžujem ovocím alebo nejakými sladkými čokoládkami alebo tak, že proste je to moja energia, to milujem, teším sa každé ráno na to. Klasika, mám ráda zdravé jedlo, ale milujem aj to, čo si vymenoval. Klobásky, nakladaný hermelín. Ježiš, to ja ľúbim. No teraz v našej aktuálnej chladničke by si našiel klobásky, hermelín, nenakladaný, ale ten klasický, král síru.
No a teraz tým, že mám pribrať, tak si to vychutnávam. Ale ja aj keď nemusím teraz pribrať, aj za normálnych okolností, normálne akože jem pizzu, cestoviny, sladkosti. To je môj prehrešok. Ja neviem bez sladkosti, bez čokolády žiť. Neviem. Ešte poslední otázka, ktorá sa týká tohohle, řekneme, okruhu témat, toho zjevu. Vzhledu, promiň, zjevu, to jasné. Špatný slovo. Co jsi nechala upravit naposledy? Psali o nějakých výplních tváří? Ano, ano, byla jsem na výplně tváře. Tím, že jsem permanentně nevyspatá, stále se budím, tak ta pleť a hlavně ta tvár, to dá nejvíc vidět, hej, dá to zabrať na tu pleť. Takže bola som sa trošku skrášliť, takže ja to beriem, že to je úplne normálne, akože, že každá žena by sa v nejakom veku mala o seba starať. Takže je to fajn, by som to iba doporučila vrelo. Další okruh otázek, ktoré sem chodí, sú samozrejme na Carlose, tvojho manžela. Ty jsi to zmínila, jeho čeká teďka veľký zápas MMA Octagon 20. května. Jak ti je ako ženě, když vidíš manžela v kleci, jak se bije, je tam spousta krve, jsou tam modřiny, je tam spousta zranění. Z toho ti přece nemůže být lehko na duši, ať už vyhraje nebo prohraje. Víš co, já už za ty roky, už jsem na to zvyknutá, už to tak neberem jako úplně prvýkrát, keď jsem mu byla na zápase. A hlavně tím, že aj byla jsem na fakt velkých množstvách jeho tréninkov, hej, a tak dále, takže přesně vím, jak to probíhá a už vím, co akože teoreticky můžem očekávat. A taký paradox je, že ja v deň zápasu som strašne happy. A vysvetlím prečo. Pretože to obdobie, keď sa ona to pripravuje, je veľmi zložité a ťažké aj pre mňa. Pretože naozaj dieta, zmeny nálad, hej. Proste všetko sa prispôsobuje manželovi. Do toho máme dve deti a tak ďalej. Takže nie je to úplne jednoduché. A preto ja v deň zápasu si tak vydýchnem, že už to budeme mať za sebou, že konečne budeme normálne zase fungovať, hej, že žiaden stres doma a tak ďalej. Takže ja v deň zápasu sa strašne teším a ja tak verím svojmu manželovi, že viem, že to dopadne dobre, tak ja som ako v pohode a nemám nejaký strach. Jak je Carlos po tom zápase, když je, a teď nevím, jestli je prohraný nebo vyhraný, ale když je vlastně potlučený, je takový ten chlap, který si stěžuje na ty bolístky, nebo naopak znám, že o tom nechtějí vůbec mluvit a uzavřou si to do sebe, jak to je u něj? On je taký chlap, on to nejako nerieši, jasné, že svojej manželke povie, ale nie, ja si myslím, že úplne v pohode to bere, on je tak šťastný, že má po zápase, že on to nejakým spôsobom nerieši. Horšie je samozrejme, že keď je chorý alebo nejako zranený, hej, počas, ja neviem, prípravy alebo tak, to je horšie, ale takto po zápase, keď sem tam niečo má, tak v pohode. Já jsem si přečetl, že vy jste spolu od roku 2017 a že jste se seznámili přes sociální sítě, je to tak? Jak to probíhalo? Chlapů, kteří tě oslovují přes sociální sítě, musí být celá řada. Čím tě právě Carlos zaujal? Nevím, většinou ty chlapy vypisovali vždy nějakým způsobem na můj zlat. Boli to také ty sexistické náražky, alebo prostě boli to taky ty namachrovaný machry, ktorí proste silou mocou chceli ukázať, aký sú, wow, a tak. A to ma docela akože odradzalo. A tenkrát Carlos mal malo sledovateľov, mal nejakých 3000 na Instagrame, čo si pamätám doteraz. A proste mi písal pod fotky také normálne, také obyčajné veci, hej. A to ma teda zaujalo, ale popravde ja som vtedy nevedela, kto je Carlos Vemola. A vôbec som MMA šport nesledovala, takže bolo to pre mňa niečo nové. Jaká byla třeba vaše první schůzka, vaše první rande? No, zobral ma na Žižkovú věž, protože z toho, ako jsme spolu komunikovali a tak ďalej, tak pochopil, že milujem výhlady, milujem svetielka, také ty výškové budovy, tak mi chcel urobiť radosť. Takže tam bolo naše prvé rande, no a vlastne tak to ostalo pre nás takéto srdcové, že vždy, keď máme nejaké výročie alebo tak, nejaký dôležitý deň, tak vždy tam skončíme na tej Žižkovej vieži. A ty už si tehdy žila v Praze? Nie, nežila. V Bratislave som žila. Takže on ťa pozval, to bol asi nejaký romantický víkend v Praze? Tak, pozval ma do Prahy.
Ale ja som často chodila do Prahy, takže to nebolo také, že vy tu máte proste v Prahe tú ekonomiku inú, máte tu tých lepších lekárov a tak, takže ja som tu akože stále chodila a mám Prahu dosť rada. Aj som rada, že tu žijem, takže. Jaký je Carlos, jaký je Terminátor doma, v tom domácím prostředí, když tam není žádný reflektor, žádný objektiv? Jaký je jako manžel? Ja musím povedať, že je úplne normálny. Na nic sa nehrá. Proste naozaj zabáva s nami, ako s deťmi, oddychuje, jak taký chlap. Má nejaký koníčky? Zvieratá. To je jeho najväčší koníček? Zvieratá. Hlavne exotická zvířata. Áno, áno, exotické zvieratá. Chodí na to taky celá řada otázek. Ja začnu těmi... A ešte ťa chcem. Strašne môj muž rád spí. On je taký spáč. On naozaj, keď má voľno a nemusí nič robiť, tak on ti bude spať aj do 5. večera. Takže tak. Takže vlastne fakt to takže proste takýto on je. On je taký spáč, takže toto je také na ňom, taká pikoška, že miluje spánok. Na ta exotická zvířata chodí také otázky. Eliška, ve Vémolandu máte lvy a jiná zvířata. Jak se vám tam s nimi žije? To už je také prirodzené, to už je taká súčasť našej rodiny. A neviem, ja som si už nejakým spôsobom na to zvykla, že idem do obývačky a že vidím v okne tigra alebo leva. Takže je to také príjemné, neviem. Už je to také normálne. Človek, keď to máš, nevnímaš to tak. A vy máte personál, ktorý sa o ty zvířata stará, nebo i ty třeba nejakým spôsobom sa musíš zapojiť do nejaký péče? Nie, stará sa o to vyslovene manžel, je to jeho koníček. On pritom relaxuje, vysvetlila by som to tak, ak má muž, ak každý muž chce niekde ujsť. Hej, niekto si doma vytvorí nejakú tú cigárovú miestnosť, alebo tú alkoholovú, alebo ja neviem, hej. Kde proste môže byť sám a kde má ten svoj kľud a chill. A môj muž chilluje pri zvieratách. On sa tam zatvorí bez mobilu a on proste tam sedí, alebo proste sa o nich stará, alebo niečo tam robí. A on vtedy relaxuje a oddychuje. Toto je preňho to, kde on uteká. Sa tak skľudniť a dať dokopy a tak byť sám so sebou a tak. Takže ja mu teba prospieva, si myslím. Máš k tým zvířatům i tej vztah? Protože ja třeba vím, že na svatbě ty si dostala opici ako svatební dár, ale úplne nadšená si z toho nebyla. Nie. Ako ja mám rada zvieratka, samozrejme, ale vyslovene opicu by som doma určite nechcela mať. A určite ani s tým nikdy súhlasiť nebudem. To je jediné zviera, ktoré jednoducho nechcem mať doma. Čo sa týka iných zvierat, môj manžel mi strašne teda ma prehováral, aby sme mali tých krokodilov, že ako svadobný dar, že som mu ich dala a že už žiadne iné zviera nekúpi. No, tak bol to docela veľký omyl, pretože od tých krokodilov sme mali nespočetné množstvo rôznych zvierat doma, aj máme. Takže, kolik máte doma zvířat vôbec? Už to nemám nenapočítať dosť. Ale... Sú to desítky, je to stovka? Ne, stovka ne, neblázni. Ne sme zase nejaká zoo, ale už taký malý, taký Vémolan malý. Hodně se teďka řešilo v médiích a samozřejmě na to chodí i otázky. Policie prověřovala původ těch tigrů. Jak to vypadá aktuálně, jak to vypadá současně? Tam se psalo, že kdyby se neprokázal původ těch tigrů, že by Carlosovi dokonce hrozilo vězení 3 roky. Môj manžel má na všetko papiere a hlavne má papier o tom, že môže chovať takéto exotické zvieratá. Jemu to schválil, on má. On aj prešiel rôznymi kurzami a tak ďalej. Naozaj, on to miluje, on sa o to zaujíma. Takže všetko je papierovo naprosto v poriadku. Chovanie je jedna vec, ale tam myslím, že si rešil pôvod tých zvířat. Áno, to má. Má to všechno. Takže keby to nemal a bol by veškerý nejaký problém, tak tie zvieratá by mu zhábali a zobrali hneď. Takže keďže je to všetko v poriadku, tak vidíte, že tie zvieratá stále máme. On keby naozaj tam bol nejaký problém, tak tie zvieratá nám hneď akože odvedú. Takže. A to už je uzavřené, nebo sa to ešte pořád prověřuje, nebo řeší? V jakým je to stádiu tahle tá vec? Ja neviem, ja sa nejako do toho úplne extrémne nezaujímam, mám do svojich starostí. Rieši to môj manžel s právnikom, ale myslím si, že je to asi OK, lebo proste pokiaľ má všetky tie papiere, ktoré má, tak není o čom.
Ty si dokážeš představit, že by na tobě zůstala starost o celou rodinu? Ako to myslíš konkrétně? Kdyby třeba Carlos musel jít do vězení, což si vysvětlila, že se pravděpodobně nestane, ale kdyby to něco takového nastalo. Ty už, protože vím, že třeba máš ten velice silný Instagram, podnikáš, jsi sama o sobě velice úspěšná, ty už by si byla schopná se postarat sama o sebe? Určitě ano, já kdybyže aj nevím, co se na světě děje, tak já bych pro svou rodinu urobila fakt čokoliv, takže určitě by som musela a musela by som to nějako zvládnout, lebo čo si budeme hovoriť, všetko niečo stojí, ale myslím si, že ja som taký typ ženy, ja som strašne silná žena a asi by som to dala. Určite, hej. Nebojím sa toho. Kolik ty máš teďka na svém Instagramu sledujících, jestli to můžeme říct, a případně pozvat další fanoušky? Koľko tam mám? Ježiš, pozri to. Neviem, koľko tam mám? Dve... už teraz ani neviem presne. Myslím, že docela hodně. Ta otázka míří tak, jestli se dá Instagramem takhle silným účtem vydělat. Já si myslím, že určitě ano. Závisí od toho, že akým způsobem. Já samozřejmě spolupracujem s různými značkami a službami. Všetko mám košer na zmluvu. Všade mám vystavenou fakturu. Takže mě napadnout nikdo nemůže, že něco robím na černo. Ne, to jsem tak vůbec nemyslel. Jenom jako pokud bys měla být vzorem pro nějaký dívky a poradit jim, určitě ano. Jestli je tohle třeba... Určitě dá se pěkně Instagramom zarobit. Ale samozřejmě nie je to iba o tom. Musíte poskytnout aj naozaj dobrou prácu. A... musíte sa snažiť, no je to proste o tom, mať zaujímavý obsah, naozaj vedieť ten produkt alebo službu predať a tak ďalej. Koukám tady na Instagram na otázky, na ten náš, teda v tuto chvíli. Už to pozriem, koľko mám? 130. Neumiem sa prihlásiť, počkaj, ja to skúsim tady ze svojho telefonu, ale koukám na náš Instagram. Počkaj, k tomu se dopracujem. 138 tisíc? Nie, Ježiš, vidíš, že 138. 358 tisíc, teďka na to koukám, no to by si se podhodnotila. To by se podhodnotila. Ale teďka k tomu Instagramu blesku. Píšou ti stále ještě ctitelé, i když třeba vědí, že jsi vdaná, dostáváš nabídky? Píšu, no. Jak s nima zacházíš? Reaguješ nebo ignoruješ? Absolutně, nikdy na to nereagujem, absolutná ignorácia, protože mi to přijde úplně netaktné, keďže každý ví, že jsem vydatá, mám dvě děti. A přijde mi to také zprosté. Jaký je tvůj nejoblíbenější kus v šatníku? No, asi můj toaletní stolik zrkadlový, který jsem si dala vyrobit na míru. A darovala jsem si to sama sebe k mojim 33 rokům. Máš hodně oblečení? Mám. A co děláš s tím, který vyřadíš? Dáváš třeba na charitu nebo... Ano, ja som, aj keď bol ten problém s tou Ukrajinou, tak ja som mala veľa tých vriec, ktoré som vlastne triedila, ja som to aj natáčala na svoje sociálne siete a ja som to posúvala ďalej. Domča, umí Carlos vařit? Umí, samozrejme, ale pretože má hotelovú školu, tak by to bolo sprosté, kebyže nevedel, ale nerobí to. Nerobí to, pretože asi sa mu nechce, on bude lenivý, alebo prostě se spolehá, že to urobím já. Ale pamätám si, že začátky našeho vzťahu, že mi vyváral, že na to ma balil. A já jsem byla z toho hotová, že ako dokáže chlap tak uvariť. A co třeba byla jeho specialita? Já nevím, šaláty na různé způsoby, mesto na různé způsoby, palacinky. Prostě jednoducho fakt to vedel. A staral se o mě, ráňajky, oběd, večera, vyváral mi. No a nějak to prestalo, no. Ty si hospodyňka, ty se ráda staráš o domácnosť. Já se starám, ale já hovorím, že príde raz ten bek, že bude variť on mne. Další otázka. Jestli ta zvířata třeba nedělají večer rámus, oni se projevují, že jo, mají svoje přirozené zvuky, jestli to třeba doma neslyšíš, jestli tě to neruší? Ja som už na to zvyknutá, už to tak nevnímam. Samozrejme, že zvieratá nejaké tie zvuky vydajú, hej, to sa nedá, že by nevydali, ale
nejak to není nejakom strašnom nejakom ráze, že by sa niekto sťažoval, to vôbec nikdy, nikto zo susedov. Máme strašne ako super ľudí okolo seba. Takže to je v pohode, to je. Se otázka z Instagramu. Nestydila ses nikdy pri focení? Nie. Ja sa nehambím. Nie. Budeš ešte niekdy niečo fotiť? Asi je myšleno nějaký Playboy nebo nějaký editoriál nebo něco takového. No, to nevím. Závisí to podle ponuky, no. Nevím, že podle toho, že aký by byl koncept alebo o čo by se jednalo. Nevím. Člověk nikdy neví, čo mu přijde do cesty a čo může být zajímavé, takže asi podle toho, no. Takže záleželo by na nabídce. Áno. Akurát zrovna teraz dnes večer odchádzam do Bratislavy a mám fotenie, takže ja som taká aktívna. Co budeš fotiť dneska? Budem fotiť spodné prádlo pre trenérkarňu. Jaká byla svatební noc? Ptá sa tady Pík. Svadobnú noc sme mali na Žižkovej vieži, v tom iba tom jednom apartmáne, jednom jedinom, čo tam je. A no super, tak ako... Ako po dobré party, dobrá svadobná noc. Připomínám našim divákům, že stále ještě několik minut můžete posílat otázky buď to do webového formuláře na blesk.cz nebo pod komentáře na Facebooku. A já se teďka tady zase ponořím, koukám, co už jsme zodpověděli a co jsme ještě nezodpověděli. Asi zajímají nejvíc ty plastiky, ale to jsme, myslím, probrali zevrubně. No, vidím tady několik otázek na vaše manželství, řekněme, tak protože to se taky napsalo spoustu. Mm-hmm. Máte uzavřenou předmanželskou smlouvu? Máme. Teď jsem to ztratil. Máte otevřený vztah? To určitě ne. A jak reaguješ na ty zprávy, které se občas vynoří, kdy se kolem Karlose motají různé slečny? Já bych to asi tak povedala, že můj muž je atraktivní, je celebrita, hej, je osobnost. Mm-hmm. A ty ženy při takýchto mužů se vždycky budou motat. Ale skôr má zaráža to, že pokud ta žena vě, že ten muž je ženatý, má dvě děti a je verejně známý, že se nestydí, takému mužovi sa ponúkať, vypisovať, vnúcovať, že nemá tú hrdosť sebe. Proste je to taká hanba, to sú také lacné slečny, lebo na úrovni žena by to nikdy neurobila, by sa cítila trapne. Pretože každá tá žena takisto raz bude mať deti, rodinu a takisto sa jej to môže vrátiť, lebo ja dosť verím na karmu. Takže ja by som povedala, že tie ženy to naozaj sa fakt ponúkajú, hej, to je hrozné, že proste vôbec nemajú štipku hanby proste v sebe, pritom vedia, ako to je, proste nie. Proste oni to berú asi ako nejaké dobrodružstvo, berú to asi ako proste vémola, hej, proste celebrita a nepozerajú sa proste hlbšie, hej, na to. Je to proste strašne trápne, že tá žena si vlastne samu seba neváži, že takéto niečo dokáže urobiť. Ty si Karlosovi opakovane veřejne vyjádřila svoji podporu. Máš v nej opravdu 100% dôveru? Tak sme manželia, ja som si svojho muža zobrala z lásky a som s ním v dobrom aj zlom, takže... Carlos se niekde vyjádřil, že si s ním prožila strašné veci. Mm-hmm. Co je třeba nejhorší, co si musela třeba překousnout nebo přetrpět? To je veľa. Toho je veľa. Samozrejme, keď sa pripravuje na tie zápasy a má to extrémne zhadzovanie, je to veľmi náročné. Zažila som to s ním fakt, že extrémne veľakrát. Aj keď sme nemali deti a teraz, keď máme deti, tak snažíme sa tie deti dať preč, lebo nechcem, aby boli toho súčasťou. A ja za každým proste plačem, pretože ak vidím, jak trpí, jak zhadzuje, je to veľmi, veľmi ťažké aj pre mňa ako ženu. A ako hovorím, ten posledné dva dny pred vážením sú ukrutne ťažké. A v jakém slova smyslu? Ty si říkala, že má výkyvy nálad, tak... To má to celé to obdobie, jak proste sa pripravuje na zápas a jak zhadzuje. Ale ten posledný týždeň teda pred tým zápasom je veľmi teda drastický a hektický.
a vtedy naozaj je to prostě masaker, čokoľvek prostě poviete je zlé, čokoľvek urobíte je zlé, prostě ty zmeny nálady sa iba prostě vyvyšujú a prostě ja viem, že to tak nemyslí, hej, to čo povie, takže som strašne silná a prostě viem, že to tak prostě není, hej. Ja viem, že to je prostě tým vykyním toho, že je prostě muž, keď je hladný. To je najlepšie, čo môže byť, hej, takže ja to úplne chápem, hej. Takže proste to zhadzovanie je proste hardcore fakt, totálny. Takže zás nás to čaká, no, takže, ale som na to pripravená, takže pohode. Ja som, snažím sa byť fakt veľká opora preňho, naozaj varím mu, snažím sa byť milá, aj keď viem, že on napríklad niekedy není, ale je to kvôli tomu, že proste nemá ten cukor, hej, a tak ďalej, ale snažím sa to tak brať, že to tak není, no. Snažím sa to tak brať, že jednoducho to prejde a patrí to jednoducho k tomu, že každý asi by sa tak choval. No. A že ja som ten najbližší človek, takže nebude sa chovať tak nejakému kamarátovi alebo neviem ku komu, hej, fanúšikovi, hej, tak ja som jeho manželka, tak ja som tá najbližšia jeho a myslím si, že som preňho tá najväčšia opora vo všetkom, že bezo mňa by tie zápasy, tie zhadzovania toto nedal, že proste ja som ten najdôležitejší, ten článok toho všetkého si myslím tiež. Mne napadá, říká se, že vrcholoví sportovci před takhle důležitým zápasem si musí odepřít i, řekněme, manželské povinnosti. Mm-hmm. Platí to i v tomhle tom? Ne. Samozřejmě, pýtaš se jako před zápasem? Alebo před zápasem. Ne, pohodě, my úplně fungujeme v pořádku. Budete mít třetí dítě? No, môj manžel by veľmi chcel tie dvojčatá, ale ako hovorím, ja konečne teda mám dve malé detičky, o ktoré jednoducho je fakt veľká starostlivosť, mám čo robiť naozaj každý deň a ja by som si trošku chcela dať pauzu, ale určite nevylučujem, že by som chcela mať ďalšie dieťa. Určite chcem, pretože milujem deti, chcem mať ďalšie deti, ale chcem mať trošku aj ja pauzu od toho. Jak dlouho myslíš, že Carlos bude chtít vydržet v tomhle tom, co dělá? Mluvím o zápasení a zápasech. Bavíte se třeba někdy o tom, že kariéru ukončí? Co budete dělat potom, jestli odejde někam na odpočinek, bude se věnovat těm zvířatům? Jaká je vaše představa do těch vzdálenějších let společná? Já si myslím, že můj manžel, pokud zdravotně bude na tom dobré, tak bude určitě zápasit. Lebo však zápasia aj v inom veku, hej, zápasníci. Takže myslím si, že pokiaľ mu zdravie povolí, tak určite áno. A určite má zadné vrátka, aj keď si možno mnohí ľudia myslia, že nie, ale on práve že rozmýšľa do budúcna, pretože samozrejme tak má deti, hej. To je nejaká zodpovednosť pre toho muža. Už raz ten muž, keď si spraví deti, tak sa musí samozrejme starať, hej. Takže jednoducho je to normálne. Takže určite premýšľa, čo by bolo potom, ale myslím si, že to je medzi mnou a ním. A k čemu ty by si třeba chtěla, aby se věnovali vaše děti? Jakou by si pro ně přála životní dráhu? Určite by som chcela, aby teda študovali, aby sa venovali škole, lebo ta škola je veľmi dôležitá v tomto svete. A určite budem trvať na tom, aby vyštudovali vysoké školy. To, akým smerom sa vyberú, to už bude na nich, že čo budú chcieť, akým smerom ísť. Ale určite budem v tomto veľmi proste prísna. Určite to nenechám len tak. A ty sama o sobě máš nejaký nesplnený sen? Ja som taký typ ženy, že ja vždy to, čo som chcela, tak to som si splnila do bodky. Som veľmi prebojný typ človeka, takže ja si musím povedať, že doposiaľ som si splnila všetko. Samozrejme, mám aj ďalšie svoje sny, ktoré by som chcela zrealizovať a práve preto sa snažím. Ja som na materskej, mám dve deti a snažím sa stále pracovať. Hej. A pracujem preto, pretože pracujem kvôli nejakému snu. Ja chcem niečo budovať. Hej. Ja takisto raz túžim mať nejakú firmu, nejaký biznis, hej. Nejaký iný, hej, napríklad. Alebo niečo iné, hej, proste tak alebo chcem si niečo kúpiť, tak proste chcem pracovať, lebo proste chcem si niečo kúpiť, hej. Proste sa nezastavím, že proste tá práca, to je taký hnací motor, alebo tá moja túžba za niečím, že proste viem, že musím proste pracovať a musím preto niečo robiť. Keď nejaká žena povie, že pri deťoch sa nedá pracovať, myslím si, že vždycky sa všetko dá. Len ide to o tom, aby niekto chcel. Vždy sa všetko dá.
alebo keď mi povie nejaká žena, že a ona pri deťoch prestala sa o seba starať, prestala sa malovať, prestala byť takouto ženou ako predtým. To je blbosť. Ja mám dve deti, áno, poviem pravdu. Keď chodím Lilinku dávať do škôlky, chodím nenamalovaná v teplákoch, lebo nestíham ráno, hej. Ale keď si chvíľku nájdem tých 15 minút, tak sa proste naličím a namalujem. To je proste o tom, či to niekto chce. To je proste si myslím, že iba taká hlúpa vyhovorka, že a mne sa nechce a nestíham. Každá žena tých 15 minút si nájde. To už iba o tom, že tá žena už pri tých deťoch zlenivela a už proste si to vytvorila v hlave, že je to proste normálne a že už s tým proste žije. Ale to je škoda, lebo každá žena by sa mala cítiť aj pri tých deťoch, aj proste s odstupom veku, hej, proste pekne. Každá žena by měla být za každých okolností ženou. Ano, přesně. Mimochodem, na to je tady taky otázka, ono jich je hrozně moc a my už budeme končit, takže je to poslední, na co se teďka zeptám. Jak dlouho ti trvá, než se třeba připravíš, když jdeš na nějakou veřejnou akci? Opravdu je to jenom o těch 15 minutách, že se ráno nalíčíš, nebo ta příprava zabere víc času? Tak to by som povedala. Když jdem na nějakou veřejnou akci, tak sa zverujem do ruk odborníkom, hej. Pretože ja poviem pravdu, ja si vlasy upraviť proste neviem. Ja som v tomto motovidlo, takže mne to proste jednoducho nejde. A ja sa rada zverím do ruk odborníkov, aby to fakt bolo tip-top. Ale pokiaľ sa ja sama doma pripravujem, tak mne to trvá nejakých tých 20 minút, hej. Takže snažím sa, mňa to takisto baví, hej, ale je to trošku iné, hej, ako keď proste ma odborník naličí alebo upraví, no. Lelo, já ti moc děkuju za tvoji návštěvu u nás ve studiu, za tvůj čas, za to, že jsi odpověděla všechno, na co se naši čtenáři a diváci ptali. Děkujem, bylo to moc příjemné. Děkuju moc. A loučím se i s vámi, to nejzajímavější z dnešního rozhovoru najdete v zítřejším vydání tištěného magazínu nebo deníku Blesk. A těším se na shledanou zase příští týden v 13:00 v přímém přenosu u pořadu Kápni božskou.